Vidíš, a ja pod rozmýšľam, ako dám mikrovlnku. Dobrý nápad do takej poličky. No môžeš si, ja to filmujem. Aha. Aby sme videli. Aha, myčka. Myčka. Myčka? Asi. Alebo práčka? Je to myčka. A to je na tom nachytené. To babinky takéto sme vyrábali u nás v robote. Tieto dávkovače. Áno. No. Aj postielka pre malú Ninu, pozrite. Vždy sú krásne. Krásna kúpelka.